je konečne sobota a ja som dosť dlho nenatáčala, asi tak 13 dní, 2 týždne, 2. Asi tak 2 týždne som nenatáčala nič. A dneska toto videjko bude taký skôr update. Prečo som nenatáčala, kedy budem natáčať a tak všetko. Takže poďme začať. Dneska je sobota, ako som už povedala. Mám dosť času, pretože škola už je taká v pohode. Priznám sa, posledný týždeň som sa do školy nič neučila, vážne nič, ale nebudem hovoriť, že mám do školy toho veľa, pretože nemám, ale mňa škola hrozne unavuje, takže keď prídem domov, väčšinou spím, pretože vstávať o 6:30 pre mňa je dosť ťažké. Takže väčšinou len spím a vtedy sa mi vážne čítať nechce a nedokážem sa na nič sústrediť a nedokážem mať otvorené oči, lebo hneď zaspím. Minulý týždeň som si išla ľahnuť k Maggie, ktorá spala vo obývačke, bolo 7 hodín. Iba si pamätám, ako som si ľahla a potom sa už pamätám, že som sa zobudila a bolo 11 hodín, takže tak asi vyzerali moje posledné 2 týždne. No a takisto je dneska u mňa doma pyžamový deň, že celý deň budem v pyžame. Toto sice nie je moje pyžamo, ale mám aspoň pyžamové nohavice, také s mačičkami a aspoň niečo, pretože nebudem tu natáčať aj vtičku v pyžame, takže aj som sa trošku predala, asi to moje vlastne vyzerá dobre, ale je sobota, takže komu sa chce, chápete. No, a ja už som povedala, že mám veľa času, takže natočím dneska viacej videok a budem ich dávať postupne. Nech už tam nie je taká tá 13-dňová medzera, lebo to mi dosť prekážalo. Ale už ako som vám povedala, veľa som toho vážne neprečítala. Takže tak, to je asi tak k tomu updateu. Natočím dnes viacej videí a hovorím vám to preto, aby ste si nemysleli, že teraz nechodím do školy, ja som len sedím v pyžame a furt dobre ako vyzerám. Nie, nebojte sa. Budú to len videjka, ktoré boli natočené v dnešný deň a dám ich neskôr proste. Dobre, a v tomto videjku som ešte chcela ukázať, aké knihy mám práve rozčítané a je ich vážne veľa. Sú to 4 knihy. Čo je dosť smiešné, pretože ja teraz vlastne vôbec nečítam, takže mať rozčítané 4 knihy a nečítať ani jednu poriadne, to dá za B. Takže poďme do toho. Aby som vám to vysvetlila, toto je taká moja hlavná záložka, ktorú používam na knižky, ktoré mám práve rozčítané a s čítaním to myslím akože vážne, takže je to tá priorita, že proste čo budem čítať, čo chcem čítať a čomu sa najviac budem venovať. A tú záložku mám v knihe Medený jazdec. Veľmi som nepokročila, vôbec som nepokročila, vlastne skoro vôbec som ju nečítala. Ja neviem, do školy ju neberiem, pretože je dosť veľká, ťažká a do školy si beriem teraz jednu knihu. Takže tak, to je táto. Tu mám vlastne rozčítanú. V nej mám rozčítanú Zlodejku kníh od Markusa Susaka. A v tejto knihe som pokročila len trošičku. Ja už som tú knihu raz mala prečítanú, rozčítanú z tej strany, teraz som na 69. Takisto, toto som si brala do školy, ale teraz už beriem iné, takže. Ale toto je ďalšia taká moja priorita, ktorú chcem vážne prečítať. A neviem, či som vám to hovorila, ale môj plán je prečítať za tento rok 50 kníh, to som rátala, že tak 4-5 kníh za mesiac. Zatiaľ som prečítala jednu. Čo je dosť zlé, pretože už je 25. a musím to nejak... No, dobre, a teraz ideme k tým ďalším knihám. A ďalšiu knihu som chcela niečo takú menšiu knižku, ktorú by som stihla prečítať za deň, za 2 dní. Tak som si vybrala Kam zmizla Aliaška od Johna Greena, ale nie som tejto knihy ďaleko, už som ju začala čítať asi 3-krát. Táto kniha má hlavnú postavu chlapca, je to vlastne z chlapcovskej perspektívy, proste o chlapcovi a mne sa dosť také ťažšie začína čítať takú knihu, ktorá je proste o chlapcoch, keď tam proste, viete, nie je to o dievčatách. A ťažšie sa stotožním s postavou, keď je to chlapec, pretože je to chlapec, očividne, a tak, ale zatiaľ je to celkom fajn. Dúfam, že to prečítam. Vážne som vôbec ani nie na 19. strane. Keď som to začala čítať prvýkrát, bola som na 25. strane a zaspala som po 25. strane. Takže teraz som na 19. Tak a ďalšia kniha, tu je Viek zázraku. Je to veľmi dobrá kniha, veľmi zaujímavá. Táto kniha je vlastne o tom, ako sa predĺžujú dni. Neviem, prečo som si celý čas, až kým som túto knihu nezačala čítať, myslela, že to je o tom, ako sa tie dni skracujú. Aj keď som pozerala dosť veľa recenzií a tam to hovorili jasne,
Neviem prečo, proste dačo v mojej hlave, neviem, nedokážem to spracovať asi, ale hej, som na 39. strane, kniha je veľmi zaujímavá a plánujem ju prečítať cez tento víkend, takže mi držte palce. Dotočím videá, postrihám ich a budem čítať celý víkend. Takže mi držte palce. A je to veľmi, veľmi zaujímavá kniha, vážne veľmi zaujímavá kniha. Tak toto bol môj update, knihy, aké mám rozčítané, aké čítam. Dúfam, že aj dočítam, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a uvidíme sa zajtra. Dobre, užite si víkend a hej, ahojte.